Vedeli ste, že v každej chvíli rozhovoru robíme s druhými malé psychologické dohody? Naučiť sa nehrať psychologické hry. Byť otvorený, slobodný a cítiť sa dobre s druhým. Necítiť sa ako obeť. Naučia sa, čo to je Cartmanov trojuholník a zároveň, ako tento dramatický trojuholník zmeniť na trojuholník víťaza. Na ukážke z filmu si ľudia uvedomia, ako to v živote chodí. V praktickom cvičení si precvičia, ako to môže byť lepšie. Pre každého, kto sa potrebuje s druhými ľuďmi dohodnúť, či už v roli manažéra alebo rodiča.